sa stalo s DJom Popperom? S kým? S DJom Popperom. Nič. Čo by som si mal povedať? Prepáč, ja neviem. Čo ja mám DJ Popperom? Ja neviem. Môj sused býval len o ulicu ďalej. OK. Jakub sa spýtaj sa, že čo najdrahšie máš práve na sebe? Gazidis. Hodziny. No. Jasné. Haploty za 50 litrov, 500 karatov. Motivujem mladých ľudí. Aká bola tvoja prvá hra, čo si kedy hral? Kamoš, to si pamätám. Prvá hra, ktorú si kedy hral, to čo znamená? Mal som to, no však, aha, vidíš, ja si myslím, že na PlayStation. Na PlayStation je to myslené? Asi pravdepodobne. OK, však dajme to tak, že na kolotočok boli tie také búdy, tie kamióny. Či čo to bolo? Áno. Tak tam som hral tu, že autíčka nejaké, trenažer. A PlayStation v 90 rokoch, keď vyšlo, tak prvá hra bola Mission Impossible. To si pamätám, bol som z toho extrémne fascinovaný. Prezrať niečo o priepasti. Len akože jemne. A je to tvorcov, ktorí robili Eternal a je to proste taký keby predkrm na to, čo sa chystá v roku 2017. Keď sú Vianoce, do koľkých rokov si veril na Ježiška? Do 3, do 4, do 5. Damian sa pýta, určite sa opýtaj, čo ťa momentálne najviac trápi v osobnom živote, ale aj celkovo vo svete? Ty sa zaoberáš napríklad akože imigračná kríza? To má akože sa... Tak už ne, lebo máš iné postavenia, ako keby, tak si nedovolia, vieš. Ale dovtedy, keď som nebol teda známy, tak som to pocítil, lesne som to pocítil. Bude niekedy niečo, ako bol Murdaro Mulano Tour? To už nemôže byť, to nedáš. To nedáš? Tak povedz ty, dáš to? To sa nedá. To bola finka, to bolo výborné. To sa nedá vrátiť, lebo to teplo tam bolo aj vo vado. Áno. Ale dobre. Bolo to niečo nové a zrazu tu bola že hip-hopová kapela, ktorá má akože dobrých muzikantov zase. No. To som ti donesol tú čiapku, čo si chcel. To je s bradou. Ukáž, tak dám. Počkaj. Mám si to dať? No ak ti to nepokazí voľnú, čo máš? Nejakú voľnú. Na hlave. Nepokazí. Vieš čo, potrebujem, aby si... Počkaj, tak to tam ísť? Tak to vyzerám jak primitív. Vôbec nevyzeráš ako primitív, vyzeráš presne tak, že sú Vianoce.